Správy televízie Severka. Na pondelkovom zasadnutí poslanci mestského zastupiteľstva v Žiline schválili predaj 100% balíka akcií spoločnosti MSHK Žilina v nominálnej hodnote 25 000 eur spoločnosti Lupiza SRO Žilina za cenu 31 925 eur. Napriek tomu, že aj toto rozhodnutie má svojich oponentov a svojich priaznivcov, ja to vnímam v tom širšom kontexte, akou cestou ten hokejový klub v Žiline prešiel. Dnes tvrdím, že sme využili príležitosť, ktoré sa žilinskému hokeju ponúkla. Tá príležitosť naozaj je, že prejde konečne z tých mestských rúk, z toho obdobia tých konfliktov, politických súbojov a zápasov do rúk niekoho, kto dnes prejavuje úprimnú snahu aj v dnešnej dobe ten hokej posunúť ďalej. Čiže to bol aj môj prístup, to bol aj prístup súčasného vedenia klubu, ale bol to aj nakoniec aj prístup všetkých poslancov, či už to boli tie hlasy také opatrné a kritické, alebo tie pozitívne. Novému majiteľovi klubu bude podľa zmluvy poskytnutá ľadová plocha a priestory pre športovú činnosť za symbolické 1 euro, dotácia od mesta vo výške maximálne 75 000 eur ročne na každú jednu jednotlivú hokejovú sezónu a možnosť využívať ľadovú plochu 4 hodiny denne. Mesto sa zavezuje prispievať sumou 75 000 v hotovosti, 75 000 v nefinančnom plnení za súčasného zachovania súčasného nájmu. A my na výmenu garantujeme, že výnosová stránka klubu bude v prvej lige 150 000 eur, v prípade extralígy je to 450 000 eur. Čiže tieto financie budeme musieť do klubu zabezpečiť my. Do žilinského hokeja chceme priniesť moderný štýl riadenia, profesionálny manažment, inovácie, dátovú analytiku, proste veci, ktoré fungujú v zahraničí a veríme, že na týchto základoch, keď bude postavený klub, tak aj s podporou mesta dokáže fungovať dlhodobo, udržateľne a s vyrovnaným rozpočtom. Mestu sme vyšli v ústrety, aj sme to v konečnom dôsledku navrhovali, že v dozornej rade bude zástupca mesta, aby videl, ako sa s financiami verejnými nakladá. Tá cesta je veľmi náročná. To, čo čaká dnes nového majiteľa žilinského hokeja, je dlhodobá cesta, spolupráca s mládežou, spolupráca na tom, čo tu bolo urobené dobre a tým, že prinášajú úplne nové prvky do súčasného hokeja, tak im držím palce, aby sa im podarilo zrealizovať, lebo v tom prípade vidím budúcnosť žilinského hokeja ako príklad, ako sa dá robiť na Slovensku hokej inak, iným spôsobom, za iných podmienok. Budú to mať veľmi náročné, ale ako športovec im držím palce. Mesto oznámilo zámer odpredať akcie Mestského hokejového klubu Žilina na základe uznesenia Mestského zastupiteľstva zo dňa 17. februára. Spoločnosť Lupiza bola jedinou spoločnosťou, ktorá o 10 kusov listinných kmeňových akcií prejavila záujem. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.